Vítam vás pri našom dnešnom videu. Rád by som vám ukázal, ako nacvičujeme s našimi hyenami prípravu na očkovanie. Pri chove zvierat sa častokrát nevyhneme rôznym veterinárnym zákrokom, či už sú to nejaké preventívne očkovania, alebo potom riešenie nejakého problému. No a samozrejme vždy je dobré, keď je to zviera pripravené na takéto neštandardné zaobchádzanie. Takže určitou formou tréningu vieme zviera pripraviť na takéto aj za normálnych okolností stresujúce situácie. Dneska si ukážeme, ako pripravíme naše hyeny na očkovanie. V základnej fáze výcviku sme naučili, aby zvieratá sledovali červenú loptičku na palici, takzvaný target. Pomocou tohoto targetu my si vieme to zviera vmanipulovať do tej polohy, ktorú po ňom potrebujeme, a potom výdrž v tejto polohe odmeňujeme. V prípade, že chceme hyenu zaočkovať, skúsime ju vždy motivovať k tomu, aby si stehno oprela o mreže, aby sme cez tie mreže mohli jej s tou injekciou tú vakcínu podať. Musíme s nimi jednať iba cez mreže, pretože samozrejme sú to zvieratá s najsilnejším stiskom čelusti a bolo by to pre nás nebezpečné, keby sme bezprostredne išli k ním s injekciou. V počiatočných fázach pri tréningoch používame najprv iba zastruhanú ceruzku, potom injekciu, ktorá má ihlu prekrytú krytom. No a v tej konečnej fáze, keď už hyena bude vedieť, že v podstate nič zle sa jej nedieje, tak dáme aj ten kryt dole a bude si zvykať na to pichnutie. To samotné pichnutie nie je pre tú hyenu nijak stresujúce. Väčšinou pri týchto zvieratách je stresujúce to všetko, čo sa deje okolo. Lenže keď my s tými zvieratami 2-3 krát denne takýto tréning robíme, tak oni to už berú ako rutinu a potom to robia dobrovoľne, dokonca sa na ten tréning tešia. Zvuk píšťalky znamená signál, kedy zvieraťu dávame znamenie, že cvik vykonalo dobre, tak jak sme chceli, a príde odmena. Zakiaľ sa neozve zvuk píšťalky, tak to je znamenie, že ešte trošku musí sa viac to zviera snažiť, aby sa k odmene dopracovalo. To znamená napríklad, keď to stehno nie je úplne pritlačené k mrežám.